Hráš celú hru iba jednou rukou. Ja hram druhou? Tešíš sa? Super bude. Ja mám ruku voľnú. Super. Čo robím Teraz piču. No buď to preskoč, alebo chodí inde tak, kde. Jak mám preskočiť? A to ja vyberám, kde ideme? Mhm. Aha. A trošku vyššie sa nevieš pozrieť? Ja som mal ísť na kameru asi. Ticho. Do piči. Však ale choď buď dopredu, alebo do boku, a nie do piči na 3/4. Počkej, ty si vraval, že 3 killy rátaš ako vy? Áno. Jakub? Ako to... Ja si myslím, že momentálne sme vynašli nový spôsob kooperatívneho hrania.